Mierový beh je najdlhší štafetový beh s horiacou pochodňou, ktorý každoročne putuje cez viac ako 140 krajín sveta. Tento symbol mieru zavítal minulý týždeň v piatok aj do Popradu, pričom účastníci z viacerých krajín navštívili žiakov základnej školy na Komenského ulici. Mierový beh je inšpiráciou k hľadaniu toho, čo nás spája už od roku 1987. Jeho zakladateľom bol atlét, filozof a umelec Sri Chinmoy. Odvtedy putuje symbolická mierová pochodeň každý rok po svete a bola už dokonca aj vo vesmíre. Tentokrát zavítala do Popradu, konkrétne do areálu základnej školy na Komenského ulici. My sa snažíme stretávať so zástupcami miest alebo s deťmi a snažíme sa im ukázať, že mier je vlastne niečo, čo majú vo svojom vnútri, a keď sa začneme správať priateľsky ku svojmu okoliu, tak máme šancu ten svet niekoho zmeniť k lepšiemu. Účastníci tohto behu zábavnou formou prebúdzajú najmä v mladých ľuďoch to dobré, čo sa v nich skrýva, a odhaľujú čarovnú moc mierovej pochodne, ktorú už držalo v rukách množstvo svetoznámych ľudí. A kto sa jej dotkne, má vraj možnosť vysloviť želanie pre niekoho iného na zemi. Využili to aj popradské deti. Mier mi hovorí pokoj, relax, žiadne vojny na svete, ani strieľanie sa, no a myslím, že hlavne ten oddych a sloboda. Pre mňa mier znamená nejaká láska, rodina, že sme všetci k sebe kamarátsky a že nemáme medzi sebou vojnu. Podľa mňa by sme mali mať všetci nejaký svoj mier, aby sme si mohli spĺňať svoje sny. Ja som myslela, že budeme iba behať, a toto som vôbec nečakala, že prídu a že nám takto porozprávajú o tom miery. Mne sa to páči, že tu prišli aj bežci z iných krajín. Tá pochodeň som si priala, aby sme boli vlastne všetci zdraví a aby bol na celom svete mier, aby prestali vojny a aby sme všetci boli ako jedna veľká rodina. Skrze túto myšlienku ľudia mier vnímajú pozitívne a preto to má zmysel. V Poprade boli bežci prijatí s otvorenou náručou. Myslím si, že dnes slovo mier má veľkú hodnotu a sme svedkami každý deň, kedy svet akoby na toto slovo zabudol, a preto je veľmi dôležité, aby sme učili a pripomínali našim deckám, že mier a pokoj v srdci je to najdôležitejšie a z toho pramení všetko, od toho sa odvíja všetko a od toho môžu pracovať na sebe, žiť a budovať nielen naše mesto, našu vlast a vlastne, aby bol pokoj a mier na celom svete. Deti z Komenského sa s účastníkmi mierového behu dobre zabávali, fotili sa s nimi a bola to aj taká malá autogramiáda. Škola bola na túto delegáciu dobre pripravená. Boli sme oslovení koordinátorom pre tento beh, pretože účastníci toho behu majú vytýčenú nejakú trasu, takže sme boli radi, že sme boli oslovení. Samozrejme išli od nás nejaké organizačné pokyny pre triedy, ktoré si pripravovali vlajky, plagáty a pozerali si videá k tomuto behu. Mierový beh sa z Popradu presunul ďalej smerom na západ a postupne cez Českú republiku prekračoval ďalšie a ďalšie hranice krajín, tak aby symbol mieru zavítal všade tam, kde je to vítané.